Zatiaľ čo muž leštil svoje nové auto, jeho 6-ročná dcéra zdvihla kameň a poškrabala mu bok auta. Muž v hneve chytil dievča za ruku a viackrát ju udrel, pričom si neuvedomil, že drží kľúč. V nemocnici dievča prišlo o všetky prsty v dôsledku početných zlomenín. Keď dievča videlo svojho otca, spýtalo sa: Ocko, kedy mi dorastú prsty? Muž bol taký zarmútený, že nemal slov. Vrátil sa k svojmu autu a mnohokrát do neho kopol. Zničený vlastným konaním, sediac pred tým autom, sa pozrel na škrabance, ktoré tam dievča napísalo. Milujem ťa, ocko. Ponaučenie. Hnev a láska nemajú hranice. Vyberte si tú druhú možnosť, aby ste mali krásny život. Veci sa majú používať a ľudia majú byť milovaní. Ale v dnešnom svete sa ľudia používajú a veci sa milujú. Ak ma nesleduješ, pravdepodobne sa už nikdy neuvidíme. Tak ti želám veľa šťastia.